Jedním z hlavních zápasů turnaje Octagon 2 bude 7.4. v bratislavské Hunt Aréně duel legendárního českého bojovníka Jaroslava Číňana Poborského. Jeho soupeřem bude rodák z Nových Zámků, který trénuje v bratislavském Octagon Fighting Academy a stal se populárním díky reality show Octagon Výzva, František Fodor. Pro Fodora je to první zápas v lehké váze a sám dobře ví, že se musí na zkušenějšího soupeře důkladně připravit. Jsme po zápasnickém tréninku, to znamená, že 2 hodiny robotky, velmi štiplavá rozcvička v podaní zápasníka grécko-rímského nášho. Klasicky vlastně sa zameriavame na techniku a potom dávame aj do kondičky, lebo za chvíľku majú ten zápas pred sebou, aby kondične vlastne to zvládali. Takto si skontrolujem veci, čo ma ešte dneska čaká a neminie. Do obeda som mal nejaké súkromky, nejakých 3 klientov, čo je celkom pohodka. Potom som mal zápasenie, veľmi kvalitné 2 hodinky a teraz mám vlastne chvíľku času pre seba a potom po obede sa vraciam zase do gymu a v podstate ma čaká ešte jeden tréning a detské MMA. Takže taká pohodka dneska. Super mi je uznámy, viem, že to bude Jaroslav Číňan Poborský, to znamená, že budem fajtovať s českou legendou. Myslím si, že to bude v mojej režii a že to dáme. Poborský má jako jediný bijec domácí scény okolo 100 zápasů. Byl šampionem jedné z domácích organizací a má na svém kontě vítězství nad takovými jmény, jako je David Kozma či Pavel Bechtold. Na svém kontě má 16 ukončení před limitem, což je téměř 2x tolik, než má Fodor vůbec zápasů. Takže dátum je jasný, 7.4. už se nám blíží, to znamená, že dietka mi začala. Ta nejméně příjemná část celkové přípravy na nějaký fight, takže velmi veľa času trávím v tuto na této váhe. Nemyslím si, že se nějak příprava líší od nějakých běžných našich tréninků, které máme, keď zápas vypísaný nemám. To znamená, že v podstatě přibudne iba ta dieta a nějaká ta úzká špecializácia na to, aby som dal pozor na súperové silné stránky a využil ty slabé. Tohto psíka Darinku máme z útulku. Takto s ňou po prvom tréningu stále vybehnem na 10-15 minút podľa toho, ako mám čas. A berem to aj ako svoj odpočinok. Uj. Toto je žena, ktorá stojí za mojím chudnutím, za mojím stravovaním sa, za mojimi obedmi, ale v podstate aj za všetkými veľmi veľa pomáha, za čo som jej veľmi vďačný. Naša Alenka. Dneska sa ide Alenka tetovať konečne, ide si dať dokončiť robotu. My sme spolu len večer, nakoľko ja pracujem, on trénuje od rána do večera. Ale cez víkendy si to vynahradíme, konečne trošku dospel a vie sa spraviť aj taký ten čas voľný na seba, na relax, na odpočinok a na mňa hlavne. OK, Ali, tak sa drž a vidíme sa večer, dobre? Dobre, máme to pripravené. Čaute! Už si reálne predstavujem a robím si takú víziu, že ako by som ja chcel, aby prebiehal ten fight. Čiže už sa mi v hlave odohrávajú neustále boje s mojim súperom, s tým, že stále vyhrávam. Ono, samozrejme, že tomu to Číňanovi Poborskému nejak nezoberem. Tie skúsenosti a tie roky fajtovania tam určite budú. Ale na druhú stranu, ja som zástancom toho, že proste je tu nová škola a je čas na to MMA ukazovať ho také, aké by malo reálne byť a proste stará škola už pomaličky by mala ísť do dôchodu, si myslím. Tak mám tu 2-5 ušiakov, takto tu skáču a robia mi zlé nervy. Takže v podstate takto prebieha detské MMA. Bam, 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 skipping robím, sekám rýchle nohy. A takto útorky a štvrtky každý deň pravidelne sa tu stretáme. Skipping, rýchle nohy a posledný panák, pome. Kto potrebuje napiť a rýchlo napiť, pome. Jednou vetou by som to zhrnula jedným slovom, sú to neposlušní bojovničkovia, ale tak zlatí snažia sa, takže snad z toho niečo bude časom. Celé toto detské MMA v podstate prebieha tak, že to robíme formou takej
takých zábavných hier, také atletiky a gymnastiky a celé to vedieme formou takého zápasenia skôr. To sú také veci, pričom sa až tak nezrania a myslíme si, že je to veľmi dobrý základ do každého športu neskôr. Javičko, dobrý deň. Dobrý deň. Do Bioshopu som zamieril kvôli kokosovému oleju, keďže je to veľmi kvalitný zdroj tukov, z ktorých potom čerpám energiu, keďže pred fightom už tie sacharidy v podstate vylučujem, že zoberiem takýto organický kokosový olej, aby bola sila a power. Babka s mamou ma boli podrieť dokonca v Prahe, čo sa im veľmi ľúbilo. Čo ma prekvapilo bolo, že mama, to som vedel, že to bude prežívať ťažko, však som stále jej syn, ale babka ma prekvapila, lebo aby ste vedeli, to je úplne najväčší fanúšik. Ona s kľudom Angličana, oči stále na klietku, pozbudzovala aj ostatných chalanov, všetko sledovala a dúfam, že sa príde podrieť aj teraz. Hej, takže sa vidíme 7.4. v Hunt Arene a ukážeme všetci borci, čo sme natrénovali do vtedy. Vidíme sa, čaute.